Fanfári a príchod bohyne lovu Diany a svätého Huberta s družinou v priestoroch kultúrno-osvetového centra Holického zámku otvorili slávnostnú časť programu tohtoročnej výstavy polovníckych trofejí. Po úvodných slovách organizátorov z obvodnej polovníckej komory Skalica i okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu privítal prítomných primátor Zdenko Čambal a s príhovorom vystúpil aj viceprezident Slovenského polovníckeho zväzu Jaroslav Puškáč. Tak do prípravy chovateľskej prehliadky je zapojený kolektív pracovníkov okresnej organizácie. Je to hlavne chovateľská komisia, ktorú vedie pán Flamík. A sú tam jednotliví hodnotitelia, ktorí potom na základe toho, aká je tá trofej, tak dávajú určité body, pridelujú. A je tam zapojená aj komisia osvetová, ktorá pripravuje zase ten program, ktorý je spojený s touto celou akciou. Je treba poďakovať aj vedeniu mesta, pretože skutočne nám vychádza v ústrety každoročne. V neposlednom rade treba poďakovať aj sponzorom, pretože nebyť sponzorov, tak tiež sa to nemôže uskutočniť a skutočne sú firmy, ktoré majú k tomu blízko. A ide aj o tú environmentalistiku, ktorá je treba chápať, že polovníctvo nie je len lovenie, ale aj starostlivosť o prírodu. Minútou ticha si prítomní uctili pamiatku zosnulých kolegov. Osobitú spomienku venovali predčasom zosnulému dlhoročnému predsedovi okresnej polovníckej organizácie Skalica a Senica Milanovi Kandovi. Pamätnou medailou k 50. výročiu členstva v SPZ si polovnícky zväz uctil 21 svojich členov. Čestné uznanie za aktívnu a dlhoročnú prácu si prevzalo ďalších 6 jednotlivcov. Za významné zásluhy o rozvoj polovníctva bolo ocenených 8 osobností, 5 získali striebornú a 3 zlatú medailu Slovenského polovníckeho zväzu. Slávnostný charakter malo aj pasovanie za polovníka, ktorým sa po úspešnom zložení skúšky oficiálne stal holičský primátor. To moje pasovanie, myslím si, že bolo len takým sekundárnym dielom dnešnej veľkej slávy. Je dôležité, že to bolo zaplnené do posledného miestočka polovníkmi, veteránmi a samozrejme aj mladšími odo mňa. Čo sa týka toho mojeho pasovania, no ma presvedčil predseda okresný pán Marian Honza, aj môj bývalý zástupca, tak ma do toho dotiahli. Mal som k tomu vždycky trošku odstup. Rád som pomohol, ale nechcel som byť zaťahnutý do tej veľkej zelenej rodiny a nakoniec sa to podarilo. A priznám sa, že ma to aj chytilo. Áno, takže samozrejme, ako som hovoril aj v tom príhovore, nie je to len o tých polovačkách alebo o tých lovoch. Je to v prvom rade o tej starostlivosti o zver a hlavne o prírodu. Svoj úmysel aktívne prispieť k rozvoju polovníctva a ochrany prírody primátor potvrdil aj prísľubom podpory miestneho organizovaného polovníctva. Keď sa rozhodli k tomu činu, a to bol odpredaj tej národnej technickej pamiatky Holického veterného mlyna do rúk mesta Holíč, do majetku mesta Holíč, tak som im prisľúbil, že im vytvoríme adekvátne priestory na to, aby sa mali kde stretávať a hlavne, aby aj mali kde mať uložené tie významné trofeje. Tento priestor vidím tu vo vedľajšom objekte, koniárne. Prvú etapu sme pred nedávnom ukončili a slávnostne prestrihli pásku. Čaká nás teraz ešte druhá etapa a po ukončení tej druhej etapy som presvedčený, že tam ten vhodný priestor a reprezentačný priestor bude mať aj naše holické polovnícke združenie. Hlavnou časťou programu víkendového podujatia bola chovateľská prehliadka trofejí zvery, ulovenej v uplynulej polovníckej sezóne v revíroch Skalického okresu. Návštevníci mohli obdivovať rekordných viac ako 500 trofejí, prevažne danielej, ale tiež srnčej a jelenej zvery. Čo sa týka kvality, môžeme byť veľmi spokojní, pretože úroveň daniele zvery veľmi stúpa. Aj tento rok je vlastne ulovený jeden daniel na 220 bodov, čo sú už unikátne trofeje, ale čo môžeme ešte ďalej hovoriť, že je ďalších 10 danielov ulovených na 200 bodov. Na 200 bodov daniel, keď dosiahne bodovú hodnotu, tak to je skutočne veľmi dobrý chov a môžeme povedať aj, že dobrá starostlivosť o túto zver.
Najvyššie ohodnotenie 220,7 bodu a zlatú medailu získali od hodnotiteľskej komisie Danielie Lopaty, ktorými sa môže pochváliť Ivan Kmotrík z polovníckej spoločnosti Skalica Raková. Dnes sme spokojní so srnčou zverou, pretože srnčia zver nám, čo sa týka počtu, tak nám klesajú stavy. Je to veľmi smutné, pretože srnčia zver je vlastne pôvodná zver. Danielia zver je nepôvodná zver, ktorá do určitej miery nahradzuje práve tú absenciu tejto srnčej zveri v tých častiach polovných revírov. Takže neviem, ochranári nás moc za to nechvália, že nepôvodnú zver máme v takých stavoch, akých máme, ale vlastne keby sme nemali túto nepôvodnú zver, tak ja verím tomu, že príde doba, keby tu na neboli daniele, tak nie je sa ani na čo pozerať. Z trojice medailových srnčích parôžok získala najvyššie zlaté ohodnotenie 134,5 boda trofej majiteľa Andreja Drugu z polovníckeho združenia Dubiny Dubovce. Už tradičné, ale početne výrazne menšie zastúpenie mali diviačie kly a trofeje mesožravcov. No, diviačia zver, ako všetci dobre vieme, je africký mor ošípaných, ktorý 100% decimuje stavy diviačej zvery. Túto chorobu nedokáže prežiť žiadny kus tejto zvery diviačej. My sme nárazníkové pásmo od Českej republiky a v Českej republike môžeme povedať, že tam intenzívne lovili túto diviačiu zver, čo sa ozrkadlilo aj na stavoch tejto zvery v tejto našej nárazníkovej zóne. Vlastne celý okres Skalica sa nachádza v nárazníkovej zóne a tým pádom aj tie stavy diviačej zvery sú klesnuté, ale myslím, že nie je to tak ohrozené, aby sme mohli povedať, že je to nejaké katastrofálne. Súčasťou chovateľskej prehliadky trofejí bola po obidva víkendové dni výstava výtvarných prác detí základných amatérskych škôl z Holíča a okolitých obcí. Navštevníci si mohli pozrieť aj ukážky sokoliarov. Organizátori pripravili tiež súťaž vo varení gulášu, ktorý mohli záujemcovia ochutnať spolu s ďalšími špecialitami z diviny.